Tak přeju nádherný den vám posluchači a vítám tady opět mého milého, úžasného hosta Karčiho. Ahoj. No se vás, ako máme. Ahoj Karči, já se mám krásně, jak je u tebe? Dneska horúčavy tu v Austrálii, máme dusno, no, ale, Hmm, ale príjemne v klíme. hmm. Tak Austrálii večer a dusno, v České republice ráno, dopoledne a trošku námrazy po těch velkých sněhových kalamitách, takže máme tady krásný protiklady, Super, no. který vytvářejí harmonii. No já bych do toho asi vstoupila do dnešního rozhovoru. Jednak nás to úplně zavolalo samo a taky vnímám, že začal nový rok, nebo někomu ne úplně, každý to má trošku jinak z některých různých tradic, ale u nás už máme nový rok a přináší sebou energie ohně a energie koně. Kdo tomu věří, tak by měl být letos ohnivý kůň, který přináší mnoho urychlení a těch věcí, které třeba byly schované, tak můžou vylízt na povrch a být viděni. Takže já bych přešla rovnou v touto energií do našeho dnešního setkání. Kde sa, A kde sa momentálne spomalíme. tak. To je taký koň so záprahom, ktorý si len tak jemne cupká, aj keď ten oheň tam blčí v tom srdci, ale je to taký už starší kôň, čo už sa nabehal, už si svoje odbehal a teraz už je len v tej svojej vnútornej pohode, že servus. No, tak teď jsem měla obraz toho cválajícího koně a já jak na něm jedu, jo, s touhletou dynamikou. Presne, Takže, presne. jasně, takže opět hledáme harmonii, propojení. Mhm. Uh, To, čemu bych se dneska chtěla, o čem bych si chtěla s tebou povídat, co bych chtěla vlastně, aby bylo slyšeno, tak je správné použití vůle. Right use of will. Mhm. A povídat si o tom, o lidské svobodné vůli, o vůli boží, Mhm. o možná nějaká práce s emocemi, možná o nějakém o hloubce našeho prožívání v životě, Mhm. o tom, zda máme k ní, jaký vlastně k ní máme přístup, zda je omezený, nebo zdali jsme třeba emocema zahlceni a, a pro někoho to může být úplně jasné a pro někoho to může být úplně jako pole plavoucí ve vodě a nevím kam, kde je ten směr, kde je dole, kde je nahoře. To je takové velké téma. A ty jsi odborník v tomto tématu. Jo. Eh, Jednak byla vlastně, co vím, napsaná kniha v angličtině přímo Right Use of Will, kterou ty si načetl ve slovenštině a Mhm. je přístupná na YouTube. Mhm. Takže to Nie bych potom celá, sem... ale dosť také tie základné veci sú tam na YouTube, no. Takže to já potom zase tady nazdílím OK. do Jo. podkazu. A no, ráda bych ti teď předala slovo, jestli by si k tomu mohl vstoupit a otevřít vlastně, co to zatím je, co to vlastně Mhm. znamená, to správné použití No, vůle a správne co to počuť, vůbec vole, ta vůle je. to dôležité je upresniť to slovo vôľa, lebo obyčajne vôľa sa používa, že mám silnú vôľu, hej? To je trošku iné, to je viac mentálneho, emocionálneho charakteru, keďže dosiahnuť niečo. Ale keď hovoríme o tejto vôli, o ktorej ja hovorím, ak hovoríme o časti nás, ktorá len cíti. Ani nie takéto denné všakovaké staré pocity, ale vlastne teraz v tomto momente rodí to nové bytie. Bytie, ktoré je stále čerstvé. Hej? Ktoré není také ukvasené, staré, popreté, utlačené, ktoré stále vychádza na povrch, s ktorým zápasíme a ktorý sa snažíme tlačiť dole alebo mimo seba, alebo sa povzniesť nad to. Ale vlastne, ako sa hovorí, že to kráľovstvo Božie je práve tam dole. Hmm. A keď sa dostaneme cez tie staré odsúdené pocity, staré, tak prejdeme tou takouto bránou
až vpadneme do toho totálneho ticha. Keď tam vpadneme, tak celý tento myšlienkový systém sa rozpadne, lebo tiež je založený na minulosti. Hej? Čo vidíme, všetko vidíme, vo všetkom vidíme len minulosť. A vlastne vo veľakrát, čo vidíme, vidíme len formu. My si myslíme, že vidíme veľa foriem, toto jedno, druhé, ale my vidíme stále len jednu vec, formu. Strom je forma, všetko, na čo pozeráš, tu na čo vidíš fyzickými očami, aj fyzické oči sú forma a tá forma vidí len tú formu. Kdežto vôľa vidí úplne iné spektrum bytia. Hej. Tak, a keď sa tá vôľa nás neprebudí, keď sa prebudíme len v tých vyšších sférach, tretie oko, všetci zbožňujú, že tretie oko, niektorí dokonca aj spomenú srdce, ale to práve srdce sa nemôže zrodiť bez tej vôly. To je vlastne tá matka Božia v nás, hej? Čo zrodí toho Krista v nás, alebo to srdce, to už je jedno, ako to nazveš. Takže v začiatku máme idei lásky, ale toto, keď sa otvorí, tak vznikne tá láska ako taký zážitok neopísateľného charakteru, lebo to sa nedá opísať, lebo na to nemáme slova. Že diskusia je u konca. Tak já jsem v průběhu měla nějakou samozřejmě velmi chytrou otázku a na mě zmizela, protože jsem vnímala, že že je zase z té mysli, která by chtěla něco popisovat, když ty to vedeš do toho prožitku. No a... Ale vieš, keď je tam tá mysel, tá mysel je dôležitá, aby sa naučila, že keď tá vôľa príde, tak sa vlastne tak jemne ukloní, ako keby sa spojíme sa s tým celým svojim bytím. Nie je to len to vyššie, ale je to úplne spojené s tým nižším aj s tým najnižším. S tými frekvenciami, ktoré sú občas odsúdené ako nedôležité alebo nízkeho charakteru alebo moc pozemské. Ale pre mňa to bolo, že keď vôjdeme do tej vôly, tak ona nám pomôže trošku roztopiť tento svet, ktorý je takto, že ak sa povie, že strašne fyzický, hej, že tie naše tela, že všetko nám trvá chvíľku, kým to dosiahneme, kdežto, keď je to vôľa slobodná, vlastne mám úplne taký nejaký názov na tú slobodnú vôľu, je, že keď sa nám tie fyzické, tie pocity oslobodia, tak začne ten tok v nás. Hej, to volám ten pravý zážitok, že zažívame ten tok bytia v nás. Hej. A ty říkáš, že vstoupím do té vůle. Takže jak se vstupuje do vůle? Jak můžu vstoupit do vůle, když jsem s tebou a ty mě tam vedeš, jako druhý člověk, tak se jakoby něčeho držím a ve chvíli, kdy jsem sama nebo člověk je sám a nechci říct, že jsme hodně často v mentálu, ale jsme v mentálu, tak samozřejmě první věc je si to uvědomit, ale jak se sama jako teda dostanu do té vůle. Tak opravdu, prostě prakticky. Jo, to je práve to umenie. To bolo vlastne to 8 kníh, ktoré nám pomaly najprv nás len predstavia tej vôli. Že počúvaj, že teraz tá láska na zemi sme už nejak pochopili, to takéto prebudenie základné, to ja som, už vieme. Ale on hovorí, že a teraz, ale ešte tu je jedna iná energia, ktorú sa musíme naučiť objať. Hej. A
to je práve tá vôľa. Hej. Čiže tá myseľ ide veľmi rýchlo a tá vôľa nestačí za ňou ísť, takže tam je stále vlastne taký nerodiť sa to srdce, ale tá myšlienka ide dopredu a tá vôľa, keď to chce manifestovať, ako vytvoriť, tak tá myseľ už je niekde inde a si vôbec neuvedomí, že čo sa zrodilo. Preto to spomalenie, tá vôľa je veľmi pomalá frekvencia. Tá myseľ je rýchla frekvencia a stále sa ženie dopredu, čo najrýchlejšie, aby navstrebala čo najviac informácií. Hej? Spirituálnych informácií. Ľuďom úplne vytikajú z hlavy také voloviny. Spirituálne. Jo. To je takto. Taký kryštál, hen taký, takáto ona. Hej? Ale tá vôľa je mimo toho. To nezaujíma. Tá vôľa má funkciu zrodiť také božstvo, jak je Boh. Hej. Čiže nám dá zážitok toho, jak sa hovorí, že pravého orechového. Takže ciest je spomaliť sa. To si už zažila niekoľkokrát, hej, že momentálne začali trošku spomalovať, tak tá vôľa zrazu má čas tak nejak dobehnúť, toto sa spomalí a zrazu, že ahoj. Že najprv je tam totok, že tá depolarizácia, hej, lebo toto je ako tá tu dole je tá magnetická sféra a tie dve sú, ak nenávidíš svoje negatívne pocity, tak sú vlastne v konflikte, sú rozdelené. Čiže toto sa prebudí týmto informáciou, že niekde tu je nejaká vôľa, ktorú treba jednoducho povzdvihnúť prítomnosťou. Len toto není prítomné bez tej vôle. Čiže to je také, že jedna potrebuje to druhé, aby sa to zjednotilo. A potom je to zjednotenie prvé. Bo tam máme 4 tie časti. Jedna je táto, druhá je tá vôľa, tretia je to srdce, ktorá sa zrodí medzi tým, ale štvrtá je to, keď sa to celé dá dokopy. Vtedy vznikne tá božská forma, hej, že aj to fyzično vibruje o také úplnej frekvencii bytia, že sa ráno stane, že žiješ. Tak to volám, že takmer život. Že zážitku takmer života. Lebo keď sa to naozaj spustí, to sa tu ani nedá moc fungovať. To je proste, to je úplne ako keby tá kundalini, čo není žiadny taká nejaká malinká energia, čo ti ide hore chrbticou. To je taká široká energia, ktorá ti ide od dola hore, stále. Hej? Tak jak stromy sa otvorí a sa vylieva. Hej? Čiže žiariš tým svojím životom. Hej? Takže tam sú tie 4 časti. Len každá tá časť, jak sa volal ten film, jak sa to u vás volalo, že piatý element? Pátý element. Piatý element. Ja to použijem, lebo to je super metafora. Tak ak ste videli ten film, že piatý. Takže čo tam boli? Tam boli tie 4 kamene. Hej, 4 kamene. Hej, jedna bola vzduch, hej. Druhá bola zem, hej. Tretia bola oheň, čiže viac ako srdce. A štvrtá bola čo? Voda? Voda, čiže to bol viac ten emočný systém. Hej, to je akože tie pocity. Oni mali tie 4 šutre a čo včul, ne? Že, čo teraz s nimi, hej? Čiže tie kamene museli byť postavené do nejakého do určitej formy a zase nič. Ale až pokým na to neprišli, že tá jedna sa musela rozžiariť, tá druhá sa tiež musela rozžiariť, čiže sa museli spustiť, tá tretia sa musela spustiť, a štvrtá sa musela spustiť a stále to ešte nešlo. Hej?
To bol práve ten piatý element toho zjednotenia toho všetkého. Bude to zjednotenie, hej. Momentálne sa to celé zjednotilo, tak sa zastavil proste tá planéta, ktorá akože mala zničiť, tú metafora tej planéty, ktorá mala zničiť Zem, hej. Takže to je to isté, že máme to prebudenie tuto, potom máme to vodnaté prebudenie, hej. A čo sú tie pocity, hlboké pocity. Z toho vznikne to srdce, keď sa zrodí medzi tým. A keď je to celé v tej jednote, hej, tak vzniká tá časť, ktorá je tá zem toho všetkého. Ale to celé oživiť dokopy potrebujeme ten piatý element. Hej. To zjednotenie. Dáva to zmysel? Smysl to dává. No, takže teraz to je len metafora, zase len metafora. Čiže jeden to musí naštartovať, hej. Ako mne, keď sa tá vola pohla, tak to bolo také, že vieš, že ty bláva, toto je čo? Hej. Jak se stalo, že se ti pohla? My sme robili tie knižky a tie knižky pracujú na takom systéme a vlastne aj to, nesnažím sa to tu propagovať v žiadnom prípade, len o tom chcem hovoriť. Že tie knižky pracujú tak, že tam je taký dlhý príbeh stvorenia. Jak to celé vzniklo ešte predtým, než Zem existovala a celé toto fyzické dianie. Čiže to nás zoberie do takých stavov, tie knihy nás vlastne nakopnú. Hej, čítaš tú knihu a zrazu ťa to strašne naštve. Tak tá kniha povie, teraz tú knihu daj na bok a dovol si to naštvanie byť. A dovol si ho viac, a dovol si ho viac, a ti pomôže, keď sa trošku začneš fyzicky hýbať a keď začneš vytvárať nejaké zvuky s tým, že sa rozvibruješ viacej, aby sa ti rozvibrovali tie nižšie sféry bytia. To mi to ťažko prekladá z angličtiny, ale chápeš ma, hej? Niečo není jasné, tak daj vedieť. Takže my sme toto robili, vtedy s mojou partnerkou, sme to robili a totálne sme skrachovali s tým, akože nič. My si mysleli, že budeme mať nejaký neuveriteľný zážitok z toho a nič sa neudialo. Tak sme tam sedeli takí skľúčení. Ale zrazu sa niečo pohlo. Zrazu sa niečo pohlo. Ona to zacítila skôr než ja. Je to také viac ženskej kvality, ženského charakteru. Ona dokonca aj počula ako taký hlas vnútorný. Hej. A obidva sme boli úplne zrazu v inej sfére bytia. Počkaj, tu si prepnem toto Wi-Fi, aby to šlo inakšie, snad to nepokazí všetko. Lebo vidím, že sa to občas zastaví celé. Já jsem ti to chtěla říct, nevěděla jsem, jestli to je u tebe nebo u mě. To asi u mňa. Ale teraz idem priamo, nejdem cez Wi-Fi. OK. Hej, takže zrazu sa niečo pohlo a my sme boli úplne obarení. To bolo proste také, že prebudenie tej vôle, takisto, jak máme prebudenie, dáme tomu tretieho oka, čo má viac dočinenia, ktorá je vlastne horná časť týchto dvoch, tuto a toho právého prebudenia tej mysle, hej. Čo obyčajne ľudia hovoria, že ja som svetlo, alebo som, je. Ale toto bolo totálne dole. To bolo normálne jak ayahuasca, you know? Ayahuasca, alebo nejaké totálne, že úplne aké by sme boli na drogách. Proste všetko sa zmenilo na zlato. Tak to je hezký příslib. Všetko sa zmenilo na zlato. Všetko sa veľmi pomaly hýbalo. Ale strašne pomaly. Hej?
že úplne vznikla taká nová sféra. Jednu vec, čo som ja zažil, bolo také nejaké poklonenie, ktoré ja som ani sám nerobil, úplne ako keby ma to samo poklonilo, hej. Že to bol Hmm. taký zážitok neopísateľný. Že Mhm. čo to zanechalo, že tá vôľa začala vibrovať. Hej. Ako tie spodnejšie čakry až dole až k nohám a napojilo ma to na ten magnetizmus našej Zeme. Hej? Na ten magnetický pull, jak sa to povie, magnetický draw, tú príťažlivosť. Ale nebola to ako zemská príťažlivosť, ale energetická príťažlivosť. Hej? A to proste tam bolo a je stále. To mi vyplo hlavu, to vyplo všetky tie myšlienky šialené. Hej? A tá mysel sa preorientovala na prítomnosť. Mhm. Vieš? Na prítomnosť. A to bolo práve toto, že namiesto tohto tie sa spojili, toto sa otvorilo, toto sa sprítomnilo a začali sa magneticky priťahovať, až vzniklo, eventuálne vzniklo ten zrod toho srdca. Tak ten druhý príchod Krista, len sa to nedeje voľade tam, že zrazu príde, neviem kam, do Antarktidy. Ale príde to je v našom srdci. Hej. To zrodenie Krista je vždy v našom srdci. Ani nie tu, ale tu. Vieš? Častokrát ľudia dajú sem ruky, že je moje srdce. To nie je srdce, toto je len emočný stav pitia. Hej? Také trošku lásky. Ale to, čo je v strede, to je láska. To sú není romantické vzťahy tiež. Je to láska, je to proste, že to ťa vytne. A potom sa to pomaly začne prenášať viac do tej fyzickej, že to cítiš, že ti to vibruje to telo. Takže... A to úplně, já vlastně, jak to popisuješ, tak úplně vnímám, jak mě mezi tím ta hlava by chtěla dát občas nějakou otázku, protože Jasné, tady jsme od toho, aby jsem dávala otázky, je. ale zároveň to bytí zažívá to, co ty popisuješ, protože ty tam jsi. Jo. A já vlastně skrze tvý slova se na to ladím a jakoby se pocitově, jo, se dostávám to, o čem ty mluvíš. Jo. A ta hlava by se zase ještě chtěla něco zeptat a jakoby mě z toho vytáhnout. Jo. A vnímám to, že si říkám, no jo, ale jak se tam teda dostat a co mám dělat a jaký kroky dělat, ale přitom vidím, že to tělo to vlastně zažívá. Jenom tím, že ty to vlastně sem přinášíš. A to je práve, ale každý to máme. To není, že ja to prinášam. Ja možno, že len vibrujem nejakou frekvenciou, ktorej tvoja vola si povie jaj. Ja? Ale k tomu musím dodať jednu vec. A tá vec je práve to bezpečie. A myslím, že o tom sme už hovorili v tom predošlom. Že pokým není to bezpečie medzi dvomi, keď sme dvaja, hej, ako sám, aj sám si môžem povedať, že hej, volá, ako bezpečne sa cítiš s mojou myslou dneska, volá, že dovidenia. To je dobrá otázka. Jak ještě jednou, má vůle, jak se cítíš bezpečně dnes s mojí myslí? Ja. A potom čakaj na odpoveď a môžeš mať prekvapenie, vieš, že tá vola ti povie, že to sa nedá. Hej? Alebo naopak, hej, že ako sa mysel cíti bezpečne s tým emočným svetom. Lebo my sa toho emočného sveta dosť bojíme, lebo nám vytvára tie dramatické hlboko emočné stavy. Dosť často. No tak zkušenost, říká se, nebo moje zkušenost je, když se začnu dívat na ty pocity, emoce, na tom, co mám v těle, tak vylejzá to, co tam je a dost často to jsou ty potlačené věci, které jsou nepříjemné, bolavé, nechtěný, neviděný, nepřijatý. Jo, neprijaté, no. Tam asi musí být nějaká vybudovaná kapacita
abych se s tím mohla potkat, což může být skrze nějakou terapii, člověka, skupinu, Mhm. a nebo to můžu vlastně i sama, ale a teď Na, vlastně jako jak se s tím potkat? sa tej potka najprv zistiť, že hej, volá, ako bezpečne sa so mňou cítiš a vytvoriť si bezpečie. Aj doma, keď si sama, budeš mať určité miesto, kde sa cítiš bezpečnejšie. Mhm. Mhm. Čiže si vytvoriť totálnu bezpečnosť. Keď si s niekým iným, tak si vytvoriť bezpečnosť s tým druhým človekom. A tá obyčajne vznikne, keď si navzájom začíname pomáhať. Hej? Že čo môžem ja preto spraviť, aby sa ty cítila bezpečnejšie, čo sa muž ťa v živote nespýta. Ja? Mhm. A naopak. Hej? A navzájom si povieme, potreboval by som toto a toto a ty povieš, dobre. Hej? A zrazu sa vytvorí niečo, kde tá vola go háže, tu je bezpečné miesto byť. Hmm. Hej? Lebo tá vola sa necíti bezpečne, kde sú tam ľaké tisíce všelijakých spirituálnych konceptov, ktoré všetko vedia. Tá vola, že dovidenia, idem. Hej? Mhm. Čiže je tá mysl, napríklad ten kurz zázrakov mi pomohol trošku ustáliť tú mysl. Čiže keď tieto zážitky prídu, tak ja sa nechám tým tokom brať, namiesto toho, aby som nad tým špekuloval, že čo je čo. Ten tok ma sám zoberie. A necháš se brát tím, jako co přichází, nebo už teďko myslíš třeba o nějakých těch emocích, které nejsou jako komfortní? Tak Nebo vieš, všechno? prejdeš takou očistkou, ako keby trošku, že si sa pozrieš, ktoré pocity, s ktorými máš zlý vzťah. Mhm. Je? To je ako hovorím vždy, tá rozprávka o tej princezne a žabe. Vieš? Že tie žaby, to sú tie zlé pocity, z ktorých sa strašne bojíme, ktoré sa javia, že sú niekde nižšie, hej, v tom pekle. A pokým tá princezna nepríde na to, že jedine boskom premení tú žabu na toho princa, tak sa jednoducho nezjednotíme sami v sebe. Hej. Čiže to prijatie tých pocitov a tých, ako sme spomenuli, že 8 krokov, hej, že začneme s tými pocitmi sa zjednocovať. Že ten pocit a ja sme není dvaja, ale že ten pocit nám stále len niečo odzrkadľuje. A pocity nám vlastne stále odzrkadľujú to, čo robí mysel, ale tá mysel to nechce vedieť, tak to tak skováva. To je práve to, jak sa to u vás povie, že shadow. Jako stíny. Stíny, to sú tie stíny a my si myslíme, že tie stíny sú v tých pocitoch alebo v tom podvedomí. Ne, tie stíny sú tuto. Jakože to odmítáme. To odmítame, že tá mysl, ja keď ti poviem, že máš pocit, ty povieš, že máš pre neho, akceptuješ ho? No jasné. Však všetko je len láska. Hej? A už cigániš. Lebo keby si ten pocit naozaj akceptovala, tak by si s ním bola v jednote. Ale keď máme ten pocit, že je dole a my sme, že je ja a ten pocit, tak sme tam stále dvaja. Tam ešte není tá totálna unita, to spojenie. Dáva to zmysel? Dává to smysl. Jak to hovorím? Říkám si dát třeba nějaký příklad. Je, že tak daj nejaký pocit. Taký najťažší, čo máš. No, strach. Strach je trošku zaujímavá vec so strachom. Veľakrát strach je pod hlavičkou pocitov, ale strach není pocit. Strach je len taká informačná nejaká bunka, ktorá ti povie, počúvaj, dávaj bacha, tuto budú nejaké silné pocity. Čiže vlastne strach je taká reakcia na tie pocity. Ale pocit je úplne niečo iné. Tých pocitov vlastne není až tak veľa. Obyčajne niekedy voláme pocity niektoré emócie.
ale tie hlavné pocity, ako napríklad zúrivosť, alebo Hmm. teror, alebo nenávisť, alebo čo ešte? Co nějaký Shame, jak sa povie shame? Hamba, stud, stud, vina, alebo vina. vina, no vina je super. Wow. Že to máš tak, že keď ty spustíš tú vinu, to je tak, že keď máme proti tomu, že to nechceme, že sa toho bojíme, tak ono je to čierne a tmavé. Ale momentálne, ak to akceptujeme na 100%, ne 99, 100%, tak tie pocity sa vlastne začnú otvárať. A eventuálne zistíme, že tvoje najhoršie pocity je vlastne to kráľovstvo Božie, ktoré bolo tak potlačené a tak odsúdené v tebe, že sa to zmenilo na zrudu. Že to sa zmenilo na tú žabu. No, Jedovatú. tak můžeme se podívat na vinu třeba? No. Vina má trošku zase tiež trošku inú frekvenciu, lebo vina je založená na odsúdení. Hej, že si niečo povieš a potom máš vinu, že si to máš nejaký, že očakávaš niečo a teraz namiesto toho spravíš niečo iné a teraz máš vinu, že si to je niečo iné, trošku iné založené na tom odsúdení seba. A nebo si dávat vinu za něco, co se stalo. Yes, presne. Vůbec jsem to nemohla ovlivnit, ale viním se, což je zase nějaký asi trest sebe za to. Ale to je vždycky založené na týchto odsúdeniach. Čiže to je mentálneho charakteru. Keď vypustíš tie odsudky, tak sa aj vina sa odpustí. Hej. Takže vina je super, ale nedá sa tak ľahko aplikovať, lebo je založená na tých dvoch, že máš pocit viny, ale z toho, že si niečo spravila. Kdežto smutok je smutok. Ja. Vieš, ak sa sprítomníš? Sa vypne tá hlava. Čiže, jak sa volá ten shame? Stud? Stud. To je taký dosť častý pocit, hej, máme stud. Teraz sa ťa spýtam, že akceptuješ ten pocit? Máš pre ňo 100% lásku? A teď se ptáš, abych se na sebe naladila na stud, jestli mám z něčeho stud v sobě. Ano. No, tak teraz zabudni, že z čoho, len cíť ten stud. Hej. A kúkni sa, že či ho akceptuješ na 100%. Neakceptuju. Beautiful. Neakceptuj. Tak on je v tom väzení tej neakceptovateľnosti milióny rokov. Tisíce rokov, hej? A bude pokračovať, pokým nebude, čo? Osvobodené, akceptované, hej? Ale najprv sa musíš akceptovať, že ho neakceptuješ. Že ho vôbec mám. Že ho vôbec máš, hej? Čiže to je taký pomalinký proces, ale toto poznanie nám napomôže k tomu, aby sme dokázali objať tie celé ja. Nielen časti nás, ktoré sa nám javia ako pozitívne, ale že všetko, čo je v nás, sa akceptuje. A potom zrazu jeden deň, to chvíľku trvá, čiže to nie je také niečo, čo môžeme len tak spraviť, i keď niekedy sa dá. A zrazu robíš to a zrazu dojdeš na to, že bez tej akceptácie som naveky v žalári svojho vlastného rozhodnutia, hej? Svoje vlastnej neakceptovateľnosti. Tak prestaneš to neakceptovať a akceptuješ to.
Hej? A keď sa ten pocit zaakceptuje, zrazu má tú láskyplnú prítomnosť, tak zrazu ten pocit sa zmení práve z tej žaby na toho princa v tebe. A stále budeš mať taký nejaký ten pocit toho studu, ale zrazu budeš mať taký veľmi príjemný pocit toho studu. Hej? Že si môcť povieš, joj, dám si ešte viac studu, však toto je krása. Vieš, prečo? Lebo ten pocit studu je uzamknutý, jak vo väzení. A tým láskyplným prijatím on sa rozvibruje. Ono je to len choré vlastne. Ono sa to rozvibruje a sa rázu to žije. A keď niečo žije, tak to už nezáleží, jak to voláš. Je to práve v tom toku, hej? V tom zážitoku. Hej, že zrazu sa to z tebe vpustí a keď sa ti ten šém spustí, tak sa ti celá vôľa spustí. Takže to je taký jemný náčrt tejto, že toho celého poznania, čo vlastne tá vôľa je. Tá vôľa je to, čo by nám malo vytvárať. Že ty máš myšlienku a tá vôľa, že toto, bum, a už to máš. Lebo aj keď fyzicky niečo chceš, my sme sa len tak strašne spomalili fyzicky, že všetko dlho trvá. V časoch, keď sme ešte neboli takýto dochramaní, tak si mala myšlienku a hneď sa to vyjadrilo, lebo tá fyzičnosť nebola takáto surová, jak je teraz. Ako to správne použitie vôle, že keď vôle je, že keď tí duchovia prvýkrát prišli na zem, že to tu bolo úplne iné. To bol práve ten ráj, hej. Že tam si na niečo pomyslela a hneď to tam bolo. Že to božské stvorenie v tebe totálne fungovalo. Hej. Čiže teraz nám to dlho trvá, kým niečo vytvoríme. Chceš dom? Ti trvá, musíš ísť do práce, musíš študovať, aby si niečo dokázala robiť, aby si zahrala peniaze. A nakoniec, keď ho už máš, tak hneď ako máš, začneš sa strachovať, že ja ho poistím, jak spravím toto, jak spravím hento. A ten zážitok nám uniká. Ja. Takže keď sa tieto pocity spustia, oni nám začnú vytvárať tie zážitky znovu. A zmiňoval si vlastně těch 8 kroků, tak tady v tu chvíli, když se zpomalím a začnu vnímat pocity a řeknu si, že se na ně chci podívat a že bych je ráda poboskala, obejmula, osvobodila, tak tam může být další krok 8 kroků, který ty praktikuješ, nebo... Som praktikoval kedysi, už teraz ani tak nie, lebo v podstate ja sa len na tú vôľu nejak rozpamätám a už ide. A niekedy stále ide. A niekedy, keď sa moc zamerám na niečo, čo ja viem, na nejaké projekty, že učím na škole, alebo tak nejak, tak tam sa tú vôľu vybrovať je trošku nebezpečné. Dobře, ale pro někoho, kdo se neumí takhle naladit jako ty a kdo by rád nějaký vodítko. Jo, tak tie kroky môžeme ich vymenovať jeden za druhým. Tá prvá je, že začneme k tým pocitom rozprávať. Že dáme tomu ten stud, hej, že seva stud. A začneš tomu studu hovoriť, ako ho neznášaš. Jednoducho začneš byť neuveriteľne úprimná. Vieš, tú úprimnosť, že aký mám naozaj vzťah k tomuto pocitu. Jaký máš k nemu vzťah? No tak... Nemoc hezký. Asi bych chtěla, aby nebyl vidět a aby se mi pak neděly věci, které se třeba dějou. Jo, tak mu to povedz. Tak mu to povedz, teraz povedz, počúvaj. Říkám jako, hele stude, já tě vlastně vůbec nechci. Já samozřejmě bych nejradši, kdybys tady vůbec nebyl.
Ty studé jeden. Stud je jeden. A ten stud hovorí, že Ježišmaria, ona ku mne hovorí. No, Wow. ale kdybych byla sama, tak se třeba takhle nesměju, jo? Jo, jo, Tak jsem v nějakém dramatu, že jo? Že to je jo. nepříjemný. No to je To je... nepríjemné, ale to je práve tá úprimnosť, že ty povieš, počkaj, ja sa s tebou cítim nepríjemné, ja mám z teba strach, ja sa bojím, že ma prehltneš, alebo proste No, že čokoľvek mě ti vlastně furt jako mi chodíš do cesty a Mhm. vždycky, když už tady nějaká energie a nějakýho začátku a jo, tak najednou zase hop, seš tady a zase 2 kroky tam, jeden zpátky. Je, tak si, Jo? A no, tak. A teď je za ním trošku nasrání. beautiful. A to Jo, nasranie je kámošky. vlastne stále tam. Lenže my ho nikdy nepoužijeme, tak ono tam sedí v takom popretí, hej? Vlastne ako kurz zázrakov hovorí, že každé jedno jemné zadrhnutie není nič iné. Len taký závoj nad takou totálnou zúrivosťou. A tú zúrivosť v sebe máme, lebo sa nám niekedy stane, hlavne keď ideme autom a niekto spraví nejakú vec, tak tá zúrivosť krásne vidí, aj nech si akokoľvek spirituálne záloží, povieš tak, jo, ja len požehnám, nie? Keď ti niekto rozbíja No, auto, jasně. To tam rozumieš? přesně mám, protože jsem strašně hodná, láskyplná, laskavá. Presne, a to je Jako, ten denial, to je to, že to tam zalejeme tým, ale zrazu príde tá zúrivosť, hej? no to je Zrazu príde. super. To je super. To je niečo To je tak jako, dobré, keď to nepoužiješ proti niekomu. Bo tá zúrivosť je nepríjemná, keď to použiješ proti niekomu. Ale keď to použiješ len na to vyjadrenie, že nenávidím, zabiť, rozumieš? Že to len v mm, sebe vyjadriť. Takisto s nenávisťou, ako ľudia, že nenávidia ľudí, čo nenávidia, chápeš? no. Ale vlastne je to stále to, ale keby sme si sadli a vyjadrili všetko, čo nenávidíme, by sme sa pošťali od smiechu. Mm, Chápeš? Lebo všetci to máme. Všetci to máme. Všetci niečo nenávidíme. A sa no. snažíme, to všetko milujeme. Nemilujeme. Kukni sa na svoje pocity, všetky, čo máš Mm. a buď totálne úprimná, zistíš tú nelásku. To je strašne dôležité nájsť tú nelásky plnosť v sebe. Takže to je ten prvý krok. Mm. No a teď se to začne jako různě vařit, že jo? Protože zatím je schovaný Za tým je schovaná balík. celá škála vecí, ktoré sa javia, že sú tam, ale vlastne veľa ich je tu na, lebo kde ti tá zúrivosť nabehla? No tak ona naběhla takhle, že jo? Jo, presne. A pak tam začne přesně, Tak, aby som no, nemala byť. no, anebo spíš jako jo, ale nedovolíš si to a podívej, jak je to super, když jsi to občas dovolila, jaká je v tom prostě síla. Krása. A pak tam najíždí to, že mám za sebou desítky katarzních technik, jak umím křičet a mlátit do polštáře a do bubnu, je to super, ale je to ve chvíli, kdy já tu emoci zrovna necítím, takže to je nádherný, je to taková možná prevence, ale toto není cítit to v tu katarcismus. chvíli, Mhm. být v tu chvíli, kdy se to Mhm. děje, nepotlačit to, protože jsem třeba zrovna hodná máma, jo. Jo. Takže to pomaličky sa začne prebudzať. Tie pocity začnú prebudzať. Oni ti vyjadria tú neláskyplnosť, ktorú od teba prijali. Bo tá vôľa má takú tendenciu, všetko, čo príde z hora, ono to všetko obíme. Hej? Čiže keď ju nenávidíme, tak ona to všetko obíme a drží. No, takže teď je ta fáze vlastně i přijmout to, že se s tím vyvalí spousta různých jiných Jo. a i k tomu být Mhm. i to přijmout, že jo. Jo. Ale to príde s tými krokmi veľmi krásne. Lebo ten ďalší krok je, že čo sme už ako robili, že či to akceptuješ tie pocity. Hej, zistíš, že to neakceptuješ a potom sa musíš naučiť akceptovať, že alebo musíš akceptovať, že to neakceptuješ. Čo tiež nie je jednoduché niekedy, lebo že neakceptujem a potom sa ťa spýtam, a to akceptuješ? Ne. Ale začínaš byť úprimná. Začínaš byť naozaj úprimná so sebou samou. Hej?
A ešte jeden krok tam bol, že um, akože vyjadri k tým pocitom, že ako si už aj robila, hej, že im vyjadruješ proste, že ako to naozaj s nimi máš. Hej? Ale potom príde zaujímavý krok, čo je štvrtý krok, a ten je, že keď si vlastne uvedomíš, že ty si ich neakceptovala, hej, a že vlastne si konštantne ich napádala, tak vieš, čo príde? Že požiadaš tie pocity, či by ti odpustili. Hej? Požiadaš tie pocity, aby ti odpustili za to tvoje hrozné správanie, ktoré si vôbec neuvedomala, že si mala. Chápeš? Takže v týchto krokoch vznikne také nejaké zjednocovanie pomalé, hej? Potom sa ešte vypustia odsudky, ktoré máš proti týmto pocitom, hej? Ale najdôležitejšia vec, že to začneš robiť ako takú, aspoň týždeň, že to proste budeš robiť s jedným pocitom stále. Ráno, na obed, večer. Ideš spať, povieš, počúvaj, ešte furt som s tebou. To je podobné ako, že to je tá naša ženská stránka a že chce mať, aby tam nejaká tá mužská stránka bola stále prítomná. To je to isté. Ale je to takto. Čiže ona hľada, že tá mysel je sprítomnená s tými pocitmi. Takže to je nějaký proces a asi budu vnímat, jak se to mění. Ja. Takéto, že tam práve môžeme dať niekde pridať tú linku, kde o tom hovorím na tom YouTube. Ja už som to dlho nerobil, aby som pravdu povedal, až tak do detailu nepamätám, pokým nemám tie hárky pred sebou. Ale tam je to vlastně všetko opísané. Jo, já to tam dám a i tam vypíšu těch 8 kroků, protože myslím, že následně po tom kroku, kdy je jako požádám ten pocit o odpuštění, tak pak přichází i to odpuštění sama sobě, že jo, vlastně, No, že... odpustí si za to, že si to robila, požiadaš toho pocitu, aby ti odpustil za to, ale tá dôležitosť je práve toho ospravedlnenia sa. Ospravedlnenia sa. Hej? Že sa ospravedlníš tej vôli, že si ju toľké roky vlastne vždycky len šmachol. Hej? Čiže tá vôľa stále zažíva takéto niečo. Hej? Neměla bys tohle, neměla by ses takhle cítit, neměla bys tohle cítit. A teraz toto cítim a teraz by som mala robiť toto, ale takto to cítim a tak to musíš potlačiť, hej? Eventuálne si nájdeš takých kolektív ľudí, kde ja robím teraz také skupinky, kde všetci ideme, že všetky najhoršie pocity na stôl pekne. A tam je taká atmosféra, lebo nikto sa tam nemusí pretvarovať. Keď sa cítiš zle, tak je super. Čím horšie, tým lepšie. Tak to asi odcházíte s pěknou úlevou, viď? Ty bláho, to je taká atmosféra toho, tam vznikne taká sféra, že ku koncu už ani sa rozprávať nedá, proste, že vpadneme všetci do takého silného stavu tej jednoty. Tak to tam zase je, že to základní kámen, to bezpečí. Super bezpečie, na tom sa najviac pracuje, aby sa každý cítil s každým bezpečne. Keď sa tá vôľa bude s tebou cítiť bezpečne tým, že s ňou začneš rozprávať a že si s ňou a ráno sa zobudíš a prvá vec, hej, furt som tu, stále som s tebou, stále som s vami pocity. Ja? Bez prestávky. Nekonečne. Čiže je tam konštantné zjednocovanie. Idete spolu. Není tam to rozdelenie. Hej? Čiže žiješ v jednote 24/7.
A zajímavé príde také, že budeš mať aj pocity oddelenia, dajme tomu. Ale keďže nemáš Hmm. proti tomu žiadny odpor, tak aj ten Hmm. pocit toho oddelenia je vlastne veľmi slastný. Čiže zrazu zistíš, že máš akože nejaký nemoc dobrý deň a normálne si enjoyuješ tú mizériu toho dňa. Lebo nemáš Hmm. proti tomu, jednoducho je to Hmm. zase len nejaká energia, ktorá sa ešte dobre nehýbe a tým láskyplným prijatím sa to rozvibruje. Hej? To vlastně učení se přijímání toho, co je, tak, Mhm. jak je, Ja, a být k tomu v nějakém přijetí. Eh, To je velká výzva. ja, ja. Ale že to je také, že zo všetkých tých spirituálnych vecí toto bol ten fundamental, jak sa to povie, že ten základ. Mhm. Že postav si dom na skale, nie na piesku. Hej, Hmm. že úplne dole, že tá celá fundácia sa to povie, jak sa to povie, ten základ. No, základ, nebo, no. Mhm. Hej, že proste to ide od teba až z dola. Že není si len tuná, ale si tam aj v srdci, aj v tele. Čo najviac. Tak. Rastie mak. A je to. A je to. Môžeme to kľudne uzatvoriť. Ja myslím, že to je kompletný package, jak sa to povie, balík. Je to kompletní balíček. Kompletný A balíček. Len to pochopenie, že tá dôležitosť tých pocitov, dôležitosť tej lásky plnosti, toho vzťahu, tej neopísateľnej lásky so sebou celým. Že nemusíš v sebe nič popreť, keď môžeš všetko objať, čo je v tebe. Alebo mať slobodu to totálne nenávidieť, čo je tiež zase ten tok. To je také najsilnejšie, keď robíme v tej skupine, keď robíme, že čo nenávidíš. Ja říkám, že čo nenávidíš? A ľudia, že vieš, čo nenávidím? Toto a toto. A všetci, že jej, a ja. A ty? No ja zase toto a toto. Jej, ja tiež. A teraz zrazu je tam taká únia, také spojenie toho kruhu, lebo nikto nič nezakrýva. Ste vyjadríme, čo je a nič sa nestalo. Nikomu sme neublížili, nikoho sme neodsúdili, len sme vyjadrili, že ako to v nás funguje, ako to v nás je. A zrazu to celá nenávisť sa prehodí. Ja ti poviem, a to som už myslím aj hovoril, že taký zážitok som mal, že som vyjadril úplne všetko, čo nenávidím. A keď som skončil, čo trvalo asi hodinu, dáme tomu, keď som skončil, tak som pozrel do toho istého miesta, odkiaľ tá nenávisť pochádzala, a tam som našiel lásku, ako som ešte predtým nikdy nezažil. A to už bolo v mojej 50-ke niekde. Hej? Dokonca možno aj 60-ke. Hej, čiže tam v nás je tá láska, ale je skrytá za tým, keď ty popreš tú nenávisť, tak ten tok nemôže z teba ísť a tá láska tiež z teba nemôže ísť. Hej? Takže je to všetko o tom vyjadrení. Ideš do jadra to vyjadriť. Ideš úplne do esencie svojho bytia a keď ideš do esencie svojho bytia, tak sa spojíš so svojou vlastnou esenciou bytia, sa vyjadríš, sa zrodíš, hej, z toho semiačka to v tebe vyklíči a začne to rásť v tebe, rozumieš? Ja. Hej jo, už si tam, ne? Sleduješ, jak ti nohy vibrujú? Vieš, to ťa nakopne, to ťa naštartuje, no. Perfekt. Perfektné. No tak díky, Zuzka. No, tak já ti děkuji, teď si s tím tak krásně pobudu. Jo.
No, děkuju tobě. Věřím, že všichni, kdo nás sledujete, tak jste se dotkli svého semínka z toho zdroje. Hezký. A nebo minimálně, myslím, že při poslouchání se tam člověk prostě dostane. A, a věřím, že vaše cesta bude směřovat. Pro mě je to takový hezký záměr. Počkej, já jdu taky najít srdíčka. To mám hezký záměr do nového roku a tak No ten jo. koník tak krásně. Tak. Yeah, yeah. Je to tam. Tadam. Mám radost, No no. a ja tiež, moja zlata, ďakujem ti krásne, vždy sa teším, keď sa spojíme Já a, taky. a navaríme spolu nejaký Jo. guláš spirituálneho diania a bytia a potom si ideme svojou cestou. Hmm, krásné. Dobre, zlato, Děkuji díky, moc. no. Taky. Bylo to krásné a moc ráda určitě vyzývám každého na reakce nebo vaše nějaké podměty, názory, připomínky, anebo i nějaké nové podměty k třeba natočení dalšího setkání. Alebo aj Přeju. totálne odsudenie. A nebo odsuděně, no prostě to, co cítíte. Tak. Samozřejmě já bych chtěla, aby to jako bylo to super, vy jste nám pomohli, když jsem to poslouchala, tak se mě to hejblo ve mně, ale pokud se to nehejbne, i to je OK. Je, všetko OK. OK, Děkuju, měj se díky krásně, krásne. mějte se Hezký, čau, nádherně. Happy New Year, čau. Ahoj. Ciao. Oh, where is the...